Ahojte! Tak, keďže je dneska ten Halloween, tak dnes vám ukážeme, ako si vytvoriť takýto celkom zaujímavý a zároveň aj simple halloweenský look. Takže začnem najprv tým, že bielou ceruskou načrtnem v podstate obrys tej lebky. Najlepšie stále pracovať s bielou, pretože keď sa pomýlite, tak samozrejme sa to ľahšie potom zmaže, ako keď s čiernou. A najmä keď potom budeme dávať rúžovú, tak dávať rúžovú na čiernu je blbosť. Presne, to potom nebude vidno, takže to je to lepšie. Takže teraz si to idem vyplniť rúžovou farbou. Tak a používam v podstate tieň z paletky Petra, to je tá prvá. A použijeme tieň Savage, na ktorý sme použili setting spray, aby to viac farbilo. A samozrejme, že tenký štetec, no taký trošku hrubší a potom na tenšie miesta úplne takýto, úplne že tenulinký štetec. Teraz ideme použiť túto paletku s týmto glitrom, budeme nanášať. No čiže glitter make-up je už hotový a ideme dorobiť obočie, oko, aby sa to celé tak nejak prepojilo. Takže mám tú klasickú ceruzku. Barbie. Ale na jedno obočie. Iba na toto? Jedno? Lebo... Jak chceš? Mhm. Keď tak chceš, budeš tak mať. Ja by som dala na obe, ale... Ty si šéf. Dám si... Eye primer. Dala to zbyla. Hej, no, píš veľa. Takže na očný make-up použijem túto paletku Unleashia. Takže teraz zatvor oko. Všetko mi to, čo by som mohla. Z neho sa dávajú lepšie tie riasy ako... Otvor. Takže na pery použijem tento rúž od Yves Rocher. Farba 125 matte. A na vrch si dám tento olej od Essence. Takže look je hotový, ako ste mohli vidieť. A povedz mi, ako sa ti líčilo. Podľa mňa je to aj jednoduché a aj pekné, takže keď náhodou neviete, aký look si spraviť pre Halloween, tak mohli by ste toto vyskúšať. Áno, stačí naozaj iba štetec a nejaké klasické tienie a glitrové tienie. Myslím si, že to asi má doma každý a očný make-up, pery už sa iba nejak dorobia a je to... Akože trošku to trvá, časovo je to náročnejšie ako každý halloweenský, ale nie je to nezvládnutelné. Áno, presne tak. Lebo ja som to iba načrtla a Peťka si to už sama dokreslila, takže simple. Zvládne to každý. Je spokojná? Áno. Dobre. Napíšte nám, čo sa o tomto looku myslíte a či vy ste si dnes robili alebo či budete si robiť nejaký halloweenský look a my sa s vami lúčime.
Čaute. Ahojte.